gon' do this. Ahojte, toto je vianočný videotag a je to aj môj prvý videotag. Mám tu 10 otázok, na ktoré vám odpoviem, takže začneme. Prvá otázka je, ktorá je tvoja obľúbená vianočná voňavka? Moja obľúbená vianočná voňavka, mám ju tu, je táto Just Amore. A ona má takú pomarančovú voňu, veľmi sviežu. Niekto iný by ju asi nepoužíval v zime, ale mne to tak pripomína tú zimu a Vianoce, takže ja ju používam v tomto období. Druhá otázka je, ktorá je tvoja obľúbená vianočná bižutéria? Moja obľúbená vianočná bižutéria, mám ju tu, sú to tieto dve náušničky, malinké, tieto dve perly. A mne tak pripomínajú Vianoce, lebo sú biele. A neviem, ja ich nosím viac v zime a v tomto období, takže moja bižutéria je táto. Tretia otázka je, ktorá je tvoja obľúbená vianočná sviečka? Ja nepoužívam často sviečky, ale mám doma tento sviečnik, ktorý sa mi veľmi, veľmi ľúbi a vidíte, je vianočný. A je veľmi, veľmi zlatý podľa mňa, takže chcela som vám ho ukázať. Dobre. Štvrtá otázka je, ktoré je tvoje obľúbené vianočné oblečenie? Moje obľúbené vianočné oblečenie je tento sveter, ktorý som si naschvál dala, aby som vám ho mohla ukázať. Ako vidíte, to tento. A je to červený sveter, trošku do hneda. Ľúbi sa mi, lebo mi pripomína Vianoce a je veľmi, veľmi teplý. Vonku, keď je skoro 0 stupňov, mne je teplo, naozaj mi je teplo, takže naozaj tento sveter je teplý. Takže sa mi preto ľúbi. Piatá otázka je, ktoré je tvoje obľúbené vianočné sladké a slané jedlo? Moje obľúbené sladké vianočné jedlo je určite orechový rez. Mám ho veľmi rada a mi pripomína naozaj Vianoce, lebo ho jem len na Vianoce. A slané vianočné jedlo, aj to je určite zemiakový šalát, lebo ten jem aj ten len skoro na Vianoce a strašne ho ľúbim, takže to je moje slané jedlo. Šiestá otázka je, ktorý je tvoj ideálny vianočný stromček? Môj ideálny vianočný stromček, ako vidíte, je to tento, čo mám tu. Podľa mňa vianočný stromček musí mať tieto farby, červenú a zlatú, lebo sú to tie klasické farby a podľa mňa Vianoce musia byť klasické s rodinou, ale je to len môj názor, takže. 7. otázka, ktorá je tvoja obľúbená vianočná ozdoba? Moje obľúbené ozdoby sú určite svetielka, lebo si myslím, že vám dodajú tú atmosféru vianočnú. Takže som si vybrala svetielka. 8. otázka je, ktorý je tvoj obľúbený vianočný lak? Môj obľúbený vianočný lak je tento červený od Madina Milano. Vybrala som si ho len preto, že sa mi ľúbi veľmi táto červená farba, ale na nechtoch veľmi nevydrží. Takže preto sa mi neľúbi, ale tá farba je nádherná. 9. otázka, ktorý je tvoj obľúbený vianočný film? No, mám ich veľa, ale ten najobľúbenejší je určite Sám doma, ale jednotka. Mám rada aj 2, aj 3, ale ten prvý je, podľa mňa, tento sa mi viac ľúbi. Pozerám ho od malička a každé Vianoce je v telke a ja si ho veľmi rada pozriem, takže to je môj film. A posledná otázka, ktorý
je tvoj obľúbený vianočný make-up. Môj obľúbený vianočný make-up je ten, čo som vám ukázala v poslednom videu. A je to ten klasický vianočný make-up, čo podľa mňa je perfektný na každé Vianoce. Toto video skončilo, dúfam, že sa vám páčilo. Keď sa vám páči, dajte like a keď sa vám nepáčilo, dajte vedieť takisto. Dajte ten dislike, neviem, ak sa volá, ale dajte vedieť. Napíšte mi do komentárov, aké líčenie by ste chceli vidieť, aké video by ste chceli vidieť. A keď ešte neodoberáte môj kanál, kliknite dole. Takže ahojte!